To je smiešné. To je smiešné? To je sranda, povedz. To je sranda. Sranda, vidíš? To je sranda. To je sranda. Je. Ja som kúpala papuka, ja som zjíla. Áno. To je mňa je sranda. Sranda, povedal papagaj. Je to sranda? Povedz, je to sranda papagajovi. Malička hrá sa so smartfónom na šarblíku. No čo, hraj sa. Ty sa nesmeješ? Leo? Ako sa hrá Alička na iPade? A to je čo? A pozri sa na deda. Ďakujem. Oči. Možno na druhú stranu. To možno na druhú stranu. To nie sú oči. Hurá! A teraz sa pozri na deda. Ďakujem!